Dámy a páni, znova po týždni. Vítajte na obrazovkách televízie Región pri relácii, ktorá sa volá Šport Arena. Každý týždeň v Šport Arene si kľučku podávajú zaujímaví hostia, zaujímaví športovci, funkcionári, tréneri, žurnalisti. No a práve túto kategóriu, tú poslednú, máme dnes naozaj veľmi zaujímavo nejakým spôsobom obohatenú, alebo dá sa povedať zastúpenú, pretože našim dnešným hostom je skúsený žurnalista, novinár, spisovateľ, človek s veľkým, čo je niekedy až naozaj predsa len trošku škoda, že máme len 15 minút na túto reláciu, celých 900 sekúnd, ale som rád, že našiel si dnes trošku čas a prišiel do nášho štúdia. Šéfredaktor časopisu, ktorý máte možnosť vidieť predo mnou, Svet športu, rovnako tak aj jednej z posledných publikácií, ktoré vydala konkrétne Cesta na Olymp. Aj o tom dnes bude reč. Meninový oslávenec, pán Jozef Mazár. Vítajte, dobrý deň. Ďakujem, dobrý deň prajem pre všetkých sledovateľov televízie Región. Teším sa, že ste prišli. Ďakujem za váš vzácny čas a chceme sa samozrejme k množstvu gratulantov pripojiť, pretože dnes je na Slovensku, stále sa hovorí, že keď je Jozef meno v kalendári, to je také ako keby boli Vianoce alebo niečo podobné, tak k tomu množstvu samozrejme aj televízia Región prispieva svojou gratuláciou. Takže všetko dobré, veľa zdravíčka a veľa chuti do práce. Ďakujem veľmi pekne za krásny vinš. Klamal by som, tak by som povedal, že ma nepotešil. Potešil ma, ale ja si nejak nepotrpím na nejaké majestátne oslavy menín. Predpokladám, že aj z okolia športovcov sa dnes množstvo ľudí ozvalo v súvislosti samozrejme s peknou gratuláciou, či už SMS-kou, či už telefonátom. Ste známi samozrejme športovej branži nielen okolo Dukly Banská Bystrica, ste východniar z Nižného Hrušova, ak to dobre môžem teda povedať, takže našim divákom bude predsa len známa vaša osoba. Kto z tých zaujímavých ľudí alebo športovcov ako takých sa počas dnešného dňa ozval? Pred chvíľou mi telefonoval Ďuro Benčík, tréner olympijského víťaza Jožka Pribilinca z Dukly Banská Bystrica, s ktorým som slúžil v 68. 70. Dukle, potom som tam robil na marketingu. Takže takéto telefonáty a ďalší športovci, ako ste povedali, nebudem ich všetkých menovať, Igor Liba, Paľo Valko z Liba Akadémie. To by som musel dlho menovať. Veru tak, množstvo ľudí, ktoré ste vo svojej kariére zažili. My máme tu v tejto chvíli publikáciu, ktorú ste urobili, jednu z posledných, ktorá sa volá Cesta na Olymp. Je to o tých zimných športoch alebo o tých skokoch na lyžiach ako takých. Skúste možno tých divákov, ktorých ste nejakým spôsobom v tejto chvíli zaujali, premeniť na drobné. Ja som spomínal, že je to publikácia jedna z mnohých. Tak skúsme rozmeniť na drobné, čo všetko ste už stihli. V prvom rade chcem povedať, že si nesmierne vážim košického športového diváka. Košice sú pre mňa mekou športu, Košice sú pre mňa, nakoniec je to moje rodisko, i keď som tu nikdy nebýval. Býval som v už spomenutom Nižnom Hrušove, ale vyrastalo tu veľa športových osobností a zabúdať na nich znamená vrácať sa späť, vrácať sa niekde, kde sme niekedy boli, čo nie je dobré. Ja vnímam každú diskusiu s významným športovcom, s významnou športovou osobnosťou ako niečo, vytvorenie atmosféry, posunúť sa ďalej. Tých osobností je tu veľa, či už spomenutý Igor Liba, Vinco Lukáč, s fotbalistou Ondio Daňko, Strauss, hokejisti Jano Fajt, Selvek. To by som mohol zase spústu mien a mien Jožko Plachy, s ktorým som robil niekedy atletiku, vrcholovú atletiku, on Dukle Praha, ja Dukle Banská Bystrica. A keďže si myslím, že veľa divákov, veľa čitateľov sa rád vracia do minulosti, lebo si ozrejmuje aj svoje dejiny, svoje športové dejiny, nájde sa tam veľa razy, tak sa snažím vždy priniesť niečo nové. Oslovili ma skokani na lyžiach v Dukle Banská Bystrica. Spomínal som rok 68, kedy som tam slúžil. O dva roky neskôr bol Karol Kodejška, významný reprezentant Československa skokov na lyžiach, bol majstrom sveta v letoch na lyžiach. Oslovili ma, aby som spracoval dejiny lyžovania, keď už nemáme výborného skokana na lyžiach na Slovensku. Urobil som to, knižka je na svete, ale život ide ďalej. Koľko takýchto kníh ste urobili vy už vo svojej bohatej kariére? Pokiaľ mám dobrú štatistiku, a myslím si, že mám, tak zatiaľ 12, ktoré vyšli. Zatiaľ. A zatiaľ. Teraz je u grafika, tiež Košičana. Myslím, že nič nepokazím, ak poviem meno Marek Čech. Marek Čecho, fotograf vodných pólistov, dvorný fotograf vodných pólistov, spolu s Robi Báčim Berenhautom, aby som nezabudol, lebo sa na mňa pohnieva.
Lámeme teraz knižku Košice, Mekka vodného pola. Práve pred chvíľou som debatoval s veľkou osobnosťou Košického vodného pola, ktorý žije v Kanade, pánom inžinierom Petrom Šalátom. Bolo to pre mňa taký darček jozefovský stretnúť takú veľkú osobnosť, 13-násobný majster Československa, úspešný československý reprezentant. Košičania možno nevedia, že je strieborný medailista z majstrovstiev sveta seniorov, ale v drese Piešťan, to mi pred chvíľou povedal, a dvakrát bronzový medailista v drese seniorov. V Čiapočke. V Čiapočke. Tak. I keď žije v Kanade, ale vždy sa rád do Košíc vracia. A ja som bol aj hrdý, že my Košičania sa vraciame tam, kde sme vyrástli, kde sa cítime dobre medzi svojimi. Je to neuveriteľné, chcem gratulovať k tomuto a iste ste nepovedali ešte posledné slovo, pretože aj vodní polisti sa čo nevidieť prihlásia o slovo, ale o tom si povieme samozrejme v priebehujúcom času predsa len trošku ďalej. Vy ste aj šéfredaktorom časopisu Svet športu, ktorý sa medzi fanúšikmi takisto teší obľúbe. Čo ešte zvládate po pripísaní kníh, po pristretávaní sa s ľuďmi, absolvovaní rozhovorov, robiť nejakým spôsobom športový časopis? Čo ešte? Na čo ešte sme zabudli? Ja vám poviem trošku ináč. Nebolo by dobre, ak by to vyznelo, ak by to vyznela chvála na moju osobu. Ja si nesmierne vážim ľudí, ktorí sú za tým. Dejiny by sa nemohli písať, ak by tam neexistovali tí, ktorí ich tvorili. Každý sme tvorcami dejín. Športový fanúšik, rozhodca, funkcionár, samotní aktéri, hráči, to isté s časopisom. Pred chvíľou mi volali z Duklimanská Bystrica, prečo Svet športu neobsahuje rubriku, väčšiu rubriku o Dukle, pretože na ostatnej olympiáde v Soči napríklad nebyť Dukli, pretekárov Dukli, tak do prvého 20. miesta nemáme pretekára zo svetového hľadiska. Málo sa o nich píše, mi vytýkali. Dokonca ma žiadali, aby sme niečo urobili pre propagáciu nielen Dukli, ale samotných športovcov, Žampu mám na mysli, Vlhovú, nielen Kuzminovú, tých, ktorí tam boli, aj funkcionárov možno. Takže vidíte, nie je to o mne, je to o ľuďoch, znovu o športovcoch, znovu o funkcionároch, možno niekedy aj analyticky. Mám na mysli aj kritickejšie trošku. Trošku, viete, tá životná skúsenosť vás na všetko upozorní. A znova prostredníctvom ľudí. Ja som v jednej knižke napísal, že pre mňa je najväčším bohatstvom komunikácia s múdrymi tohto sveta. Nemusí to byť univerzitný profesor, nemusí to byť lekár, môže to byť obyčajný murár, môže to byť človek, ktorý niečo v živote dokázal. A športovci, tí naši reprezentanti v rôznych športových disciplínach to dokazujú. Bol som teraz prednedávnom na vyhlásení športovca Spíša. Prekrásna, parádna akcia pred 3-4 dňami. Nádherné. Toto by mali ľudia, toto by mal športový fanúšik zažiť, dotýkať sa tých športovcov, a nie sú z nich mnohí majstri sveta, sú dokonca začiatočníci v juniorských kategóriách, úspešne nás reprezentujú. Toto všetko treba dať na papier, pretože starneme a nikdy sa život nevráti tam, kde sme boli. Vždy idete buď iným smerom, alebo ďalej. A na to sa potom zabúda. A nie je dobré, ak zabúdame na to, čo bolo krásne, čo bolo dobré. A my máme tu v Košiciach zvlášť veľmi bohaté športové dejiny. Hokejové napríklad. Hovoríte pekne, hovoríte múdro, až mi je ľúto, že máme toľko malo času pre túto reláciu. Čo vás, predsa len sa dotknem toho a chcem naozaj odpovedať na túto otázku, čo vás ženie vpred stretnutia s milými ľuďmi, múdrymi ľuďmi, inteligentnými ľuďmi, ktorí majú čo povedať, športovci, zanietení ľudia, ktorí vo vás, ja viem, že každá nejaká tá osobnosť predsa len niečo zanechá, ale predsa len taký hnací motor aj vlastne vo veku, v akom sa nachádzate. Čo to je? Čo to je tým smerom? Viete, ja sa rád učím. Ja sa rád učím, aj dnes som poďakoval už spomenutému pánovi Šalátovi, že som sa od neho veľa naučil. Človek sa každou diskusiou posúva. Človek, ak dobre počúva, čo mu ten druhý hovorí, zisťuje, koľko vecí nevie, koľko vecí neobláda. A pri písaní, pri tvorbe takýchto materiálov sa musíte pripravovať. Vy to sám dobre poznáte, že nejdete pred mikrofón, aby ste neboli pripravení. Preto aj tie funkčné otázky, ktoré od vás počúvam, aj z tejto televízie, aj z iných miest pri moderovaní. Ja som už povedal, nesmierne si vážim ľudí, ktorí veľa vedia a chcú. A možno som tak trošku aj zlodejom ich myšlienok v tom dobrom slova zmysle. A aby som si tie myšlienky nezobral zo sebou, tak ich dávam na papier v ich podaní, tak ako ich oni povedali. Žiaden zázrak. Niečo sa vydarí lepšie, niečo horšie. Uvidíme, ako budú hodnotiť knihy, ktoré prídu. Ja som do jednej knižky napísal.
autorovi žiadnej knižky o histórii športu sa nezaslúžene dostávajú slova chvály, ale ani nezaslúžene slova kritiky. Na všetko sa opýtať nedá, na všetko sa nedá odpovedať, všetko sa napísať nedá, nie preto, že sa nechce, jednoducho sa to nedá, lebo ten život je veľmi pestrý a to by museli byť takéto publikácie historické. Takže ja sa na to tak dívam a to ma tak motivuje učiť sa viac, získavať viac vedomostí. Možno niekto iný na to nadviaže, prečo by som sa nemohol tešiť oveľa viac ako z toho, čo som urobil, z toho, čo urobia tí, ktorí prídu po mne. Sú naozaj pekné myšlienky v dnešnej relácii. Chcem sa opýtať, sú tie stretnutia s tými ľuďmi také, že z každého si zoberiete niečo a vytvoríte povedzme nejaké Lego alebo nejaké puzzle alebo nejakú skladačku, ktorá vhodne nejakým spôsobom vo vašom živote zapadá práve do nejakého obrazca, ktorý si nejako vytvoríte alebo máte predsa len vo svojom portfóliu v úvodzovkách človeka, ktorý vás nejakým spôsobom výrazne ovplyvnil smerom dopredu, niečo vo vás zanechal? Slovensko má veľa významných novinárskych, žurnalistických osobností i veľa osobností z iných sfér života. Život mi dovolil s mnohými sa stretávať. Možno som mal šťastie. Ja tvrdím, že áno. Nebyť toho šťastia, koľky nemali šťastie. Spomeniem pána Karola Poláka. Veľa som sa okol neho pohyboval. Veľa som od neho získal. Veľa som sa nenaučil. Niekedy sa červenám. Robím chyby. Som človek z mesa, kosti, z krvi. Robím takisto chyby, takže učiť sa musím stále. Ale sú tu ďalší. Aj tí, ktorí by mohli byť mojimi žiakmi. Ivor Lehoťan. Mňa teší napríklad, že je viceprezidentom Svetovej biatlonovej federácie. Pamätám sa, keď robil z časopisu, kde som pôsobil ako šéf-redaktor, diplomovú prácu, keď bol začiatočníkom. Dnes je to pán novinár, vo svete uznávaný. Možno vo svete ešte viac ako tu doma. Marcel Merčiak. Nesmierne si vážim každú chvíľu, keď sa s ním rozprával. A viete, čo ma teší? Že aj tí starí páni, ktorí niekedy písali veľmi zasvetene o športe, Igor Mráz, Kšiňan, ktorí by možno už mohli skutočne byť na dôchodku vzhľadom k svojmu veku, prispievajú či už k tvorbe tohoto časopisu Svet športu, alebo k tomu, aby ozrejmovali súvislosti, dejinné súvislosti športu, ktorým sa zaoberali. No a je tu divácka obec, diváci vám povedia všetko. Stačí medzi nich ísť, dobre počúvať. Bol som dnes ráno u pána Ivana Labanského. Rozprávali sme sa o prekrásnej aréne na Lokomotíve Košice, hokejovej aréne, a spomenuli sme tam mená niektorých ľudí, ktorí sú zviazané životy s hokejom košickým. Taký pán Ficeri, málo kto z Košic vie, že to je človek, ktorý odkedy Košice hrajú prvú ligu, je stále pri časomiere. On ju dokonca v Košiciach vymyslel. Nenapíšte o takom človeku, veď to by bolo trestuhodné. Bude mať 80 rokov. Neuveriteľné. Absolútne fantastické. Náš čas sa pomaličko, ale isto naplnil a veľmi rýchlo ubehol. A čo dodať na záver nášho rozhovoru? Možno odkaz pre tých mladých alebo mladších, ktorí nás sledovali, ktorí predsa možno si vybavili práve meno Jozef Mazár, tých, ktorí sledujú trošku športové dianie a nejakým spôsobom sme ich možno obohatili týmto zaujímavým rozprávaním. Ja si myslím, že nič krajšie na svete neexistuje ako pomôcť človeku vo chvíli, keď ju najviac potrebuje. Možno aj tým slovom sa veľa razy dá pomôcť. Slovo je veľmi silný nástroj pre život. Len s ním netreba narábať neohrabanie, netreba ho využívať, netreba ho zneužívať. To je také moje krédo. To je absolútne fantastické. Teším sa z toho, že ste prišli. Opakujem ešte raz a ďakujem vám za príjemných 15 minút. Dnešnej relácii. Ešte raz všetko dobré k Jozefovi. Dnešným meninám užite si to. Množstvo tých pozdravných SMS-iek, jednotlivých telefonátov. A pevne verím, že sa opäť niekedy spoločne stretneme pri ďalšej knižnej publikácii alebo pri ďalšom nejakom zaujímavom výtlačku, ďalšom vašom zaujímavom počine alebo to, čo nejakým spôsobom vychystáte. Predpokladám, že nespíte na vavrinoch a robíte ďalej. Ja sa skôr chcem poďakovať vám, že ste mi dali možnosť prihovoriť sa k svojim rodákom. Nikdy som si nemyslel, že sa mi to podarí vo veku, keď už tých krížikov pribúda. Vtedy človek svoj život trošku opatrnejšie hodnotí. Možno mu nemusia ostať mnohé veci ani na zhodnotenie. Takže človek zvažuje, čo urobiť, čo neurobiť. Ďakujem veľmi pekne a prajem aj televízii Región. Nech sa jej darí. Nech relácií, ktoré ľudia sledujú, ktoré majú radi, nech pribúda. Ďakujem veľmi pekne a všetko dobré. Ďakujem. Dámy a páni, to bol dnes pán Jozef Mazár. Ďakujeme za príjemné sledovanie a tešíme sa opäť o týždeň. Majte sa krásne.